Misia zdravia je dôležitá pre Slovensko, pretože nám umožňuje na Slovensku realizovať projekty, ktoré by sme ináč realizovali veľmi náročne. Náročne v zmysle finančnom, možno aj v zmysle kapacít, ktoré na Slovensku máme na to, aby sme sa venovali týmto témam v zdravotníctve. Som pediatér a teda mojou úlohou je v tejto misii zdravia venovať sa téme detí, ktorá je na Slovensku momentálne veľmi dôležitá. Máme rozpracovaných niekoľko tém, ktorým by sme sa veľmi radi venovali. Je to téma duševného zdravia detí, téma obezity, prípadne téma zriedkavých ochorení, kde pociťujeme na Slovensku deficit určitých centier, kde by boli tieto deti koncentrované. Máme rozpracované projekty, ktoré majú pomôcť práci v pediatrických ambulanciách pri súčasnom nedostatku pediatrov v tom, aby každé dieťa dokázalo dostať zdravotnú starostlivosť adekvátnu a práve vtedy, kedy ju potrebuje. Deti tvoria síce len 20% našej spoločnosti, ale sú 100% našej budúcnosti. Preto témy, ktoré zlepšia ich život, veľmi pomôžu v zdravotníctve a v ich budúcom živote. Sociálna poisťovňa nie je len inštitúciou, ktorá vypláca dôchodky, ale je aj veľmi dôležitou súčasťou misie zdravie. Naši posudkoví lekári zodpovedajú takmer za 2 miliardy eur vynaložených prostriedkov z verejných zdrojov na PN-ky a invalidné dôchodky. Takmer 700 000 PN-iek a viac ako 200 000 invalidných dôchodkov ročne viaže veľké množstvo zdravotných výkonov a teda aj nákladov zdravotných poisťovní. V súčasnosti sa naši klienti, ktorí potrebujú posúdiť zdravotný stav, stretávajú s dlhou a komplikovanou cestou posudzovania svojho zdravotného stavu. Duplicitné vyšetrenia, zbytočné administratívne náležitosti. Nedostatok informácií sú len niektorými z problémov, ktorými musia čeliť. A ako by to malo dobre fungovať? Predstavte si, že požiadate o posúdenie zdravotného stavu a posudkový lekár má o vašom zdravotnom stave aktuálne a presné informácie. Elektronicky a automaticky. Nemusíte prenášať svoju papierovú dokumentáciu a báť sa, že sa vám vaše zdravotné záznamy niekde stratia. Kľúčové pre dosiahnutie tejto vízie je naplňanie elektronickej zdravotnej knižky občana a zdieľanie dát. Úspech misie zdravie závisí od spolupráce všetkých zainteresovaných. Sociálnej poisťovne, zdravotných poisťovní, Ministerstva zdravotníctva, Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, ako aj lekárov a nemocníc. Spolu môžeme zefektívniť systém, ktorý bude naozaj službou našim občanom. Touto cestou by som sa rada podelila o moje už viac ako 18-ročné skúsenosti vo funkcii prezidentky Slovenského zväzu sklerózy multiplex s poskytovaním zdravotnej starostlivosti. Verím, že môžu prispieť k zlepšeniu systému a môžu pomôcť k lepšej starostlivosti o pacientov. Je veľmi dôležité povedať, že nie všetky funkcie systému sú dobre nastavené alebo lepšie povedané tak, ako očakávajú pacienti. Cesta pacienta je v mnohých prípadoch komplikovaná a zdĺhavá. Nesprávne diagnostikovaný a zle liečený pacient nielenže zažíva zbytočné zdravotné komplikácie, ale zaťažuje aj systém. Nakoľko chodí na viac vyšetrení, opakovaných vyšetrení a návštevy lekárov. Skorá diagnostika, včasné a správne liečenie, ako aj koordinácia odborníkov zabezpečujú lepšie zdravotné výsledky pre pacienta, ako aj optimalizáciu finančných zdrojov v systéme. Už dlhodobo poukazujeme na to, že ak je pacient včas a dobre diagnostikovaný a je mu poskytnutá adekvátna inovatívna liečba, hoci suma sa zdá vysoká, ale v konečnom dôsledku pacient je dobre liečený, môže vykonávať svoju prácu aj naďalej, odovzdáva štátu dane a nie je odkazaný na invalidný dôchodok, kompenzácie pri zhoršení diagnózy, hospitalizácie a podobne. Tým ušetrí veľkú časť finančných nákladov štátu a lekárom čas, ktorý by venovali pri opakovaných hospitalizáciách a návštevách. Vážení kompetentní,
Rada by som vás požiadala o zrýchlenie procesu kategorizácie inovatívnej liečby. Keď hovoríme o inováciách a možnostiach, ktoré nám ponúka misia Zdravie, vidím reálnu šancu zmeniť systém, ktorý ovplyvňuje život každého z nás. Predstavme si zdravotníctvo, kde je presná diagnostika napríklad vďaka umelej inteligencii. Predstavme si, že je menej chýb v diagnostike, môžeme skorej nastaviť liečbu a tak zvýšiť jej úspešnosť. Predstavme si zdravotníctvo, kde sú lekári odbremenení od administratívy a tak môžu viac času venovať svojim pacientom, napríklad sa rozprávať o ich obavách a hľadať spoločné riešenia. Predstavme si zdravotníctvo, kde pacient dostáva presne určenú liečbu a tak aj napriek vážnej diagnóze môže žiť plnohodnotný život. Tieto predstavy nie sú len snom, sú cieľom, na ktorý teraz môžeme reálne dosiahnuť. Ako bývalá pacientka a dnes predsedníčka občianskeho združenia Amazonky počúvam denne príbehy žien, ktoré bojujú s diagnózou, ale aj s bariérami zdravotníckeho systému. Vidím, aké náročné je nájsť kvalitnú starostlivosť a aký rozdiel by prinieslo zdravotníctvo na európskej úrovni. Milí politici, začína to u vás. Prosím, rozdielte financie tak, aby sa dostali tam, kde sú naozaj potrebné. Komunikujte s odborníkmi, s lekármi a s nami v neziskovom sektore. Vieme, čo treba zlepšiť. Vážení odborníci, prosím, buďte otvorení inováciám, ktoré môžu priniesť potrebné zmeny. A prihováram sa aj vám, drahí podnikatelia. Nepredbiehajte sa možno iba v zisku, ale aj v spoločenských hodnotách, ktoré vaše firmy prinášajú. Máme príležitosť využiť financie z Misia Zdravie na projekty, ktoré sú efektívne a prinášajú reálne zmeny. Ukážme, že vieme vytvoriť zdravotníctvo, ktoré je dôstojné, moderné a zamerané na pacienta. Spoločne môžeme dosiahnuť reálne zmeny, ktoré pocítia všetci. Toto je Zina, ktorá žila 10 rokov s diagnózou detskej mozgovej obrny. Napriek tomu, že absolvovala množstvo hospitalizácií, vyšetrení u rôznych špecialistov, zobrazovacích vyšetrení a rodina investovala zhruba 100 000 eur do jej rehabilitácie, po 10 rokoch bolo im povedané, aby sa s touto diagnózou zmierili a pripravili na to, že celý život bude žiť na invalidnom vozíku. Toto je ale Zina, ktorá v podstate náhodou prišla do nášho centra, kde sme jej v rámci výskumného projektu robili komplexné genetické vyšetrenie, ktoré bohužiaľ stále na Slovensku nie je hradené. A našli sme genetickú príčinu jej ochorenia, mutáciu v gene tyrozín hydroxylázy. Je to liečiteľné ochorenie, Zina dostala liečbu zhruba za 10 eur mesačne. Momentálne je zdravá a plnohodnotným prínosom pre túto republiku. Neurologické ochorenia sú najvýznamnejším prispievateľom k dizabilite a finančnej nákladovosti v rámci rôznych ochorení, pričom v posledných rokoch predbehli onkologické, kardiovaskulárne ochorenia aj diabetes. V Neuromisii Zdravia prinášame koncept viacerých technologických, ale najmä procesných inovácií, kde chceme vybudovať komplexné centra a viacúrovňovú multidisciplinárnu sieť špecialistov, ktorí pomôžu adresovať výzvy spojené s manažmentom chronických ochorení v oblasti neurodegeneratívnych ochorení, epilepsie, cievnych mozgových príhod a zriedkavých neurogenetických ochorení. Pre efektívnu koncepčnú zmenu systému je však nevyhnutná spolupráca všetkých aktérov systému, nielen odborníkov a špecialistov. Preto veľmi vítame koncept a projekt Misie Zdravia, ktorý v priebehu posledného roka bol veľmi intenzívnou prácou a spoluprácou rôznych aktérov, od špecialistov, analytikov a ďalších hráčov pripravil množstvo veľmi komplexných riešení a dúfame, že budú úspešne implementované do nášho systému. Držme si palce, aby sme našim pacientom priniesli kvalitnejšiu starostlivosť.